Vieš si predstaviť, že v tvojom kraji nie je ani jeden kňaz? Žiadna svätá omša, žiadne sviatosti, len túžba po Bohu. Pre rodiny v odľahlých oblastiach Bolívie je toto každodenná realita. Tam, kde sa dostane kňaz len zriedka, prichádzajú misionárky. Chodia od domu k domu, pomáhajú osamelým, učia deti o Ježišovi, pomáhajú chorým a držia vieru na žive. Jednou z nich je aj matka Karla, ktorá už viac ako 40 rokov slúži v horských dedinách vysoko v Andách, ale aj oni občas potrebujú posilnenie. Tento rok sa 28 misionárok chystá na formáciu a duchovné cvičenie, aby mohli byť oporou pre tých, ktorých naozaj najviac potrebujú. Už 35 eur pomôže jednej sestre načerpať silu na ďalší rok služby. Pretože aj malá pôstna obeta dokáže pomôcť sestram v Bolívii pokračovať v ich službe. Vzdávam sa, aby to nevzdávali. Viac na www.postpremisie.sk